Chodím normálne na potok a voľaké také rybky, mrenice chytám. No nemali sme tak na stravu, Boh vie čo, už bol šťastný, keď nachytám. No ako tam chytám, tak ľudia mu vrali, že mrenice sa to tie, on je ryby, tak mu dali meno mrenica. Ale kedy si to on prisvojil ako profesionálny názor, neviem, bohužiaľ neviem. Pomenal ho, on je Rinaldo Hlách. Rinaldo Hlách bol, jak by som povedal, no, troška do rodiny, lebo patrili. A raz brat, no, vystúpenie hral a naraz povede na ľudovú notu, to bolo ako rádio dalo, mám hral, Jan Berky Mrenica. No, brat bol nazlostený, že ako to, čo Mrenic, čo, skade to zobrali, chcem to zlikvidovať a takto. No, no, povedali, viete čo, Berkyovcov je strašne hodne, ale Mrenica bude len jeden. Detstvo bolo u nás, no bolo nás 5 detí a nebolo ružovkasté, lebo sme nemali mamu, mamu sme stratili v druhej svetovej vojne. Ona keď zomrela, ja som mal 9 rokov, Janko 6 rokov. Vojna nám nepriniesla nič dobrého, my sme boli evakuovaní. Vtedy sme utekali akože pred Nemcami. Polovica dení bola oslobodená a polovica mali Nemci a polovica tak tu sa prehlinal ten boj. Jeho mama išla do druhej dediny na Hrochoť. Bolo hlboké tam, už boli ako partizány a tento sused jej bol u partizánov. A hovorí, fána, ja takto budem strieľať Nemcov. Dver nabitý, stiahol bunt cez ručičku a se. A bola hotová. Ani pochovať sme ju nemohli. A čo ešte najviac sme zistili, že bola v druhom stave so 6. dieťom. Tak zabil 2 osoby ten sused. Otecko sa o nás veľmi staral. Chodím na potok prať, plákať, aby sme neboli takí všivavení, alebo ako druhé deti. My sme patrili medzi najchudobnejších ľudí v Očove. I keď sme boli chudobní, láska sa nám nezmenila v ničom. To boli ťažké časy, ťažké časy. A Jano chodieval s otcom na Vianoce s tou husličkou jeho a chodievali koledy robiť. No tak tadiaľ to chodievali, zaspievali, zahrali. A viete, ako to bolo? Tak už mám otec taký brucak mám a do toho rusačika mu už házali, či opekance, či zákusky, či nejaké pečenie, či klobásku. A my sme už čakali, kedy už príde. My sme čak riasli spolu po týchto lúkach, tu neboli domy prvej, tu bolo len také ako senník postavený, gazdovský. No a my sme tu ako chlapci takí 8-9 roční hrávali futbal, no a zabávali sme sa všelijakými spôsobmi. No. No na Janka Mrenicu len v dobrom spomíname, keď on vychádzal, alebo sa narodil v cigánskej osade, ale bol taký príjemný. Tu sa to neriešilo, my čo sme tu boli, tu bolo viac Rómov. A my sme sa tu tak kamarátili, ako keby sme boli bratia. Začal hrávať s týmito cigánskymi kapelami aj po svadbách. Spravil si takú reklamu, že on bol najlepší primáš. Majster Mrenica hrával v Sľuku a pravda, v súvislosti s účinkovaním v Sľuku sa musel presťahovať do Bratislavy. Sem prišiel len tak, ako na takú rekreáciu, oddychnúť si alebo nabrať nové sily. Keď prišiel na dovolenku, tak to bolo známe, že prišiel na dovolenku. Tenisky muzikanti ho mali strašne radi a on sa nehambil a on normálne išiel s tenisky muzikantami hrať svadbu. Najradšej sa mi u ňo páčilo, že vyhrával piesne podpolianské.
že propagoval piesne, samozrejme slovenské, podpolianské. Čo sa týka hudby, tak on skutočne pre ňu žil celou svojou osobnosťou. A naplňalo ho robiť radosť ľuďom tou svojou muzikou. Takže snažil sa o to, koľko vládal. Stále si spomínam na tie krásne opekačky, čo robili v záhrade. Tam sa opekali kurence, mäsko a tak. A neskutočné príbehy, ktoré Janko rozprával. On nás prakticky celý večer zabával. Armstrong začal hrať tie jazzové prvky. No a bráčo, tieto kriky, variácie očovské, rozumiete, niečo cigánske tam. A hral, komponoval to normálne s ním. Armstrong bol nadšený a hovorí mu, že či by neostal v New Yorku normálne hrať s ním v kapele. A že bude veľký boháč. Viete čo? Ja očovskú trávu nedám za celý New York. Patrím sem, to bolo jeho zázemie. No. Jan Berky Mrenica je pojem v slovenskej kultúre. A myslím si, že aj jeho úprimný vzťah k Gočovej, ktorú mal neskutočne rád, ktorú miloval a o ktorej vždy oduševnenie a s hrdosťou rozprával, je to, čo nás nemohlo nechať nepovšimnutelných vo vzťahu k tejto veľmi významnej osobe. Myslím si, že mu patrí naša veľká vďaka a každý, keď do Očovej zavíta, si určite pripomenie jeho dielo a my budeme veľmi radi, keď všetci ľudia, ktorí mali jeho hudbu radi, budú do Očovej možno aj k tomuto pamätníku prichádzať.